arancini al ragù. Aj proteín, tiramisu. Som veľmi rada, že tady to nejdeme po tme. Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes vás so sebou vezmem na pár dní do Katánie. Prvé zábery začíname z lounge salóniku na viedenskom letisku, v ktorom sme dnes úplne poprvýkrát. Využili sme tento benefit od banky Raiffeisen, kde máme možnosť využívať rôzne salóniky na akomkoľvek letisku, a to úplne zadarmo. Máme tu na výber z neskutočného množstva slaných aj sladkých jedál, dezertíky, kávu, rôzne druhy alko či nealko nápojov. Svoje si tu rozhodne nájde každý milovník dobrého jedla a je to super príležitosť, ako si spríjemniť posledné chvíle pred odletom, a my sa trošku posilníme, naplníme brúška a pokračujeme v našej ceste ďalej. Náš žluťák je tady. Viete, jak poznáme, že je náš? Že niekto ešte stále nedal dole pole. No a čo, to máme ako poznávací znak. Presne preto. A jak je pekný. Takže hneď prvý test máme na letisku a máme arancini pistáciové. To sa nerozpadá. Strašne to páli, lebo to je strašne horúce. Ale wow. Je to hnusné a horúce. Také divné, tá chuť. Lepšie je to, keď tam je to rajčinové sugo, lebo to má takú dobrú chuť, toto je také nijaké. Nič moc. No, prvé dojmy sú také, že všade je brutálny bordel. Je to špina. A Google Mapy znovu nesklamali a dáva nás to cez uličky, kde sú zahraniční obyvatelia. Momentálne sme v nejakej uličke, kde je všade popísané Free Palestína. Sú to fakt podivní ľudia. A som veľmi rada, že tady to nejdeme po tme. Pretože aj takto po svetle je to celkom crazy. Tak, my sme sa už konečne dostali na ubytko a ideme si dať room tour. Tuto máme spálňu. Ďalej sa presúvame do kúpeľne. Takže kúpeľňa fakt priestranná. A úplná bombička na záver. Je táto krásna obývačka, z ktorej sa dostávame do kuchynského kútiku a následne na túto krásnu terasu. Tá je akože fakt brutálna. Všetko je to orientované do vnútrobloku. Máme tu kávovar, kapsule, sú tu džemíky, ešte aj nejaké toastíky. Pozornosť podniku nám tu nechali červené víno, ktoré my samozrejme piť nebudeme, ale pekné od nich. Bomba. To hore je park a pod parkom vedie takýto tunel. Tak my sme sa vybrali na večernú prechádzku do Lidlu. Ideme preskúmať, aké produkty majú v talianskom Lidli. Majú tu plno takých rôznych kukuričných, pšeničných chlebíkov a dokonca aj takéto balenie tucie. Oni tu majú normálne focacciu balenú. Vyzerá pekne. A santy, že 60 centov. Aj tuto pita chleby, aké pekné. Tu majú trošku iné pečivka, ako u nás. Ale donaty oveľa menšie. Nie, že by sme to jedli, ale takéto žemličky, že morbidino. Strašne veľa croissantov. Aj pancakey. To sú normálne v tom, to cítim tvrdé. Aj karamelové, aj obyčajné. Strašne veľa veggie produktov. Ešte aj prosciutto. Nejaké dezertíky. Zero nápoje. Plno rôznych šuniek. No takže veľa. Tieto predpripravené cestoviny sú akoby také halušky, to veľké rolky, ravioli plnené lososom,
parmezánom, šunkou, rikotou. Takže mega veľký výber cestovín tu je. A majú tu sushi, takéto veľké balenie za 5 €. A tento box za 8. A tento býva u nás lacnejší, tuším. Majú tu takéto rôzne dezertíky. Pozrite tento pistáciový, to vyzerá brutálne. Obrovské tiramisu, 3,75. Ale teda kurečie prsia sú oveľa drahšie ako u nás, pretože tu stojí 5,50, ale 400 gramov. Takže 10,70 stojí kilo. Oni tu majú v Taliansku mega drahé mäso. To sme už zistili dávno. A hlavne tu majú všade tieto polotovary. A tomuto vraví mozzarella. Je to síce mozzarella na pizzu, ale je obrovská. Nie je to úplne také mekučké ako bežná mozzarella, ale je obrovská. Kilo. Bezlaktózové mozzarelky. Takéto obrovské balenie. Ešte aj toastové syry. Tu majú bezlaktózové. Aj takéto obrovské balenia syrov, čo sú do toastov. Tá mozzarella má 22 gramov. Nebrať. Čo? A oni tu majú proteínové pudingy, chocolate caramel. Tak toto si robia srandu. Oni tu majú high protein tiramisu. What? Pozrite, aký pajeľaký. 12 €. Plno takýchto Kinder výrobkov. To u nás ani tiež nemáme, podľa mňa. To je celozrné. Tu majú takéto mleté pistácie. Keď si chcete dať na nejaké posýpky, aj takéto viac hrubo. Po nákupe pokračujeme v našej prechádzke. Dostávame sa do uličky Via Santa Filomena. Tri medzi najživšie gastronomické ulice. Je plná reštaurácií, bistier a barov. Natrafili sme aj na takýto obchodík plný sladkých a slaných jedál, ktoré sú celkom netradičné. Tento obchodík sa volá Miniso, tak sa naň poďme pozrieť. Twix a Oreo popcorn. Majú labubu čokoládu, mystery box, s tým, že neviete, aká príchuť čokolády bude vo vnútri. A majú 4 secret shapes and 4 mystery flavors. 5 €. Oreo, Selena Gomez. Nejaké styčové vankušiky plnené. Toto je aké cute. Takže sme sa rozhodli, že ideme si zobrať nejaké moči a idem to robiť úplne náhodne. Keďže sa neviem rozhodnúť, ktorú príchuť, tak teraz si zavriem oči a niekde siahnem a to bereme. Zle? Nie, dobre, presne, dobre To, čo si vybrala. chcel. Presne takže bereme tiramisu moči. No dobre, z toho nie som úplne nadšená. Ja som chcela iné. Ja som chcela salted caramel alebo matcha. Ale tak bude tiramisu. Dohodli sme sa tak, že čo vyberiem, to berieme. To má za to, že strašne dlho vyberala, tak osud dal na mňa. Tak, my už sme doma z večernej prechádzky a sme brutálne rozbití, ani sme neplánovali toľko chodiť, ale koniec koncov máme za tento deň nakoniec skoro 16 000 krokov a ideme si ukázať, čo sme kúpili v Lidli. Ja som si tam kúpila ryžové chlebíky, k tomu tuniaka, to bude moja večera. Kevin si tam kúpil cestovinky, takéto kuracie prsia sú už spravené, takže vôbec to netreba variť. Proteínový puding, proteínový jogurtík. No a čo sme si ešte priniesli, ako ste mohli vidieť náhodným výberom? Tiramisové moči ideme ochutnať. Každé to moči je takto zvlášť zabalené. To je malinké. Aj to vonia sama káva. Úplne sa na to neteším. Ja som chcela radšej inú príchuť. To je takéto malinké. A je to úplne gumenné. Chutí to ako tiramisu. Je to dobré. A čo sa čudujem, že sa to až tak ani nelepí na zuby. Nakoniec celkom fajn výber. My sa ideme ešte napapať a ideme aj spať. Už sme sa zhalne kávou. A máme tu nový deň. Ráno sme odštartovali kávou na našej super teraske a vyrážame do ulic Katánie.
Musím uznať, že tak ako som bola včera trošku znechutená a sklamaná z toho, ako to tu vyzerá, tak dnes, keď sme išli popozerať tieto hlavné pamiatky, tak som z toho fakt očarená, lebo tá architektúra je krásna. Je tu obrovské námestie a je to tu paráda. Akože niektoré tie budovy sú aj tak ošarpané, ale aj napriek tomu sú pekné. Včera po tme to nevyzeralo tak pekne. Sice sa nám trošku začína sprchať, všade tu začínajú predávať takto dážniky. Každému to tu núkajú. Dúfame, že moc nezmokneme. Zavítali sme aj na katalánsky rybí trh, ktorý tu sídli už stáročia. Toto miesto sa vyznačuje charakteristickou vôňou mora, hlukom a chaosom. Predajci rýb tu pokrikujú a lákajú svojich zákazníkov, aby si u nich kúpili čerstvé ryby. Väčšina rýb je ulovených v noci alebo nad ránom, takže trh má svoje čaro hlavne skoro ráno. Aktuálne sa nachádzame v takejto uličke plnej dážnikov, ale ako na oko to vyzerá pekne, ale ktoré sú už fakt také... Asi ich tu majú dlho. To je fakt strašne veľa týchto uličiek, kde sú tie dážniky nad hlavami. Už sme asi v 5. a fakt sú tu všade. Ale je to pekné, také farebné. To bolo fakt poriadne liať, tak sme sa rozhodli dať si milujem. Dala som si príchuť salty pistákiu a druhé je mascarpone karamel. Oni mi dala najprv ochutnať. Toto je brutál. Keďže sa nám už vonku totálne rozpršalo, tak sme sa znovu stavili v Lidli. Sice sme prišli celý premoknutý, ale kúpili sme si papanie a náš obídek bude prebiehať fitness formou rýžové chlebíky, na tom kuracie prsia a šalátik, ktorý si dám ešte takto na to. A budem to mať z také sendviče, takúto fajnovú omáčku, ktorá má iba 55 kalórií na 100 gramov. Je veľmi dobrá. To by sa dalo dať iba na cestoviny a jesť to s tým samotné. A takýto veľký šalátik. Akože síce sme v Taliansku, ale predsa len tým, že žijeme zdravým životným štýlom a robíme fitness, tak nemôžeme si dovoliť jesť tu celodenne tie ich masné veci. Takže sme sa rozhodli, že tak maximálne raz za deň si dáme niečo také ich tradičné a inak sa budeme stravovať touto svojou cestou. Sice držíme celoročne túto stravu a režim a všetko, ale aj keď sme na dovolenke, tak predsa len nepolabíme úplne na 100% na všetky 4 dni. Takže prevažovať bude takáto strava. Vyšli sme von po tej búrke a ako náhle sme trošku v odľahlejšej časti, že tu nie je takéto hlavné centrum, tak to je fakt, že všetko pozatvárané. A je to strašná škoda, lebo to mesto potom pôsobí strašne mŕtvo. A väčšina podnikov tu otvára až o 7 alebo o pol 8 večer, s tým, že sú potom otvorení tak do polnoci alebo do 1. Hello! A posto? Thank you. Thank you very much, bye! Je veľmi dobré. Ochutnáme. Wow. To je mega dobré. Úplne sladučké. Čo ma prekvapilo, on tam dal asi tak 6 polovičiek, možno aj 7. Viac ako 3 veľké granátové jablká, aby to odšťavil. A odšťavujú to tu takto ručne na takom starodávnom odšťavovači a stálo to 4 €. Keby sme si dali iba pomarančovú šťavu, tak tá stála dokonca iba euro. To granátové jablko tu majú na každom kúsku, takže si myslím, že to tu aj pestujú, pretože tu majú toho strašne veľa. Nečakala by som, že to bude takto dobre chutiť. Je to také malinko trpké, ale zároveň úplne sladké. Tu sa spustil extrémny prívalový dážď, takže sme museli zahnúť do prvej kaviarne, čo sme našli. Myslíme na kafičku. A musím povedať, že je to tu pekné. A keďže si z nás toto dnešné počasie robí pravdepodobne srandu, raz prší a raz je bez dažďa, tak sme sa znovu vybrali do mesta a tentokrát sme zavítali do tohto krásneho parku. Arancini al ragu. Oj. Najlepšie.
Najlepšejšie. No, myslela som si, že nám každému bude stačiť jedna tortila, keď som to narvala dosť mesom. Ale my sme hladoši, takže tu máme druhé kolo. Ja myslím, že to už bude posledné. Aj keď u teba neviem. Kevinovi som tam dala ešte aj sušené rajčiny. Ako ti to chutilo prvýkrát? Veľmi dobré to bolo. A už ak som dojedal, hovorím, že koľko máme ešte tortíl? Ďakujem a dobrú chuť. Naschledanou.